Ja trpím tupozrakosťou od malička. V podstate už ako dieťa som navštevovala očnú škôlku. Keď som bola v puberte, som zložila okuliare a som zabudla na to, že mám vlastne tupozrakosť, lebo som sa v podstate s tým naučila fungovať. No ale problémy mi nastali, dá sa povedať, tak po 40-ke, pretože som si vlastne uvedomila, že začínam pozerať už len jedným okom, že v podstate to tupozraké ľavé oko nespolupracuje s tým druhým, no ale som si povedala, že stratiť nemôžem nič. To bol taký ten prvý moment, že som sa rozhodla, idem, prišla som sem a v podstate od toho prvého momentu, ako som sem vstúpila, tak som bola veľmi nadšená, pretože vlastne milý personál hneď pri vstupe, pán doktor veľmi milý, potom som sa dostala k pánovi optometristovi. Pacientka navštívila naše pracovisko z dôvodu subjektívnych ťažkostí, nejakých svojich, a podstúpila nejaké vyšetrenia, ktoré vyústili do toho, že sme sa rozhodli pre liečbu formou zrakových cvičení. Tak ten režim zrakových cvičení je vždy nastavovaný individuálne, ale u pacientky konkrétne sa jednalo o to, že sa vykonalo najprv nejaké vstupné vyšetrenie, pomerali sa parametre, ktoré boli potrebné k tomu, aby sa nastavil terapeutický plán, a následne pacientka chodila na zrakové cvičenia. Jednak k nám na pracovisko, ale väčšina tých cvičení bola vykonávaná doma. Ďalej sa sťažovala na častú únavu očí, bolesti hlavy. Ja som si to uvedomila vlastne až tu, keď sa ma v podstate na to Erik opýtal, že či nemám bolesti hlavy. Povedal, že áno, že určite to môže súvisieť so zrakom, lebo v podstate fungujem iba na jednom oku. V priebehu niekoľkých mesiacov sme dokázali tie zrakové funkcie zlepšiť až natoľko, že jej tie symptómy úplne ustúpili. No ten rozdiel nastal až po tých cvičeniach. Vtedy som si uvedomila, že aha, to oko ľavé sa mi zapája, že vidím už aj periférne, že dokážem prečítať v pohode billboard. Pozerám do mobilu a tá ruka, dá sa povedať, že sa mi nepredlžuje, že vidím, musím trošku viac zaostrovať, ale vidím, že keď zaostrím, tie oči spolupracujú, že je to v podstate bez problémov, že nevynakladám toľko snahy sa na niečo pozerať a lúštiť, že čo tam vlastne je napísané. V priebehu niekoľkých mesiacov sme dokázali tie zrakové funkcie zlepšiť až natoľko, že jej tie symptómy úplne ustúpili. Po ukončených cvičeniach pacientka dosahovala nadlimitné hodnoty. Máme potvrdené, že naozaj tie zrakové cvičenia u tejto konkrétnej pacientky mali význam. Nemohla som lepšie urobiť. V podstate to bolo najlepšie rozhodnutie v mojom živote, dá sa povedať, po tej 40-ke, hej.